Vianočné sviatky sa blížia a my sme sa opýtali, ako ich budú tráviť študenti a pracovníci Katolíckej univerzity. Vianoce budeme tráviť všetci spolu v rodine. Veľmi sa na to teším, že sa zíde celá rodina, priatelia a budeme v podstate tráviť ten čas rozhovorom a určite aj spomienkou na tých našich, čo nás už predišli, a návštevou cintorína, prechádzkami a takisto pozeraním rozprávok a jedením koláčikov a všetkého dobrého, čo k tomu patrí. Radosť z príchodu Spasiteľa tak nás naplní takou väčšou láskou do tých ďalších dní. Že Vianoce budem tráviť s rodinou najmä, tak v kruhu najbližších. Ale čas budem tráviť aj pri knihách samozrejme, lebo tie skúšky sú dosť náročné a máme ich v podstate veľa. A tak koláče nepečiem. Vianočné darčeky sú už čiastočne nakúpené, ale ešte treba tam doklepnúť nejaké veci. Vianoce budem tráviť klasicky asi ako každý doma pri televízii s rodinou. Určite sa chystám aj piec, pretože pečenie ma veľmi baví. Milujeme medovníky a pečiem ich vždy. Väčšinou len pre seba, lebo doma ich jem len ja, takže si napečiem veľkú plechovicu a budem ich jesť. No a určite voľno využijem aj na to, aby som robila nejaké tie veci do školy, keďže máme viac praktických skúšok, takže budem robiť nejaké tie veci. Vianoce budem tráviť určite tradične v kruhu rodiny a budem sa snažiť, aby som ich mal čo najpokojnejšie. No, piecť nebudem, pretože moja najväčšia kulinárska špecialita je čaj s medom. Teším sa na ten zhon, na ten stres v obchodoch, ale ja si to tak tým svojím spôsobom užijem a nejaké darčeky určite pokúpim. Svoje Vianoce budem tráviť prevažne s rodinou, ale aj takými školskými povinnosťami, keďže ma čakajú ďalšie skúšky v januári. Darčeky zatiaľ nakúpené nemám, pretože toho času moc nebolo a 4 skúšky sa podpísali na mojom časovom harmonograme. Takže darčeky sa budú riešiť buď cez internet alebo na poslednú chvíľu. No tak Vianoce budem tráviť doma s rodinou a prípadne ešte nejaké návštevy blízku rodinu a snaď časy nájdem aj na priateľov, na nejaké stretnutie a tak. Nech sú pre vás tieto sviatky žiarivé a radostné, nech sa všetky vaše želania a sny stanú skutočnosťou. Nech vás pocit radosti naplní počas celého roka. V mene celého tímu televízie Unika vám prajeme šťastné a veselé.